Keď som pred rokmi začala skúmať, čo všetko sa za time managementom skrýva, poviem vám, bola som poriadne frustrovaná. Mala som pocit, že čím viac vidím do tých postupov, metód, techník, odporúčaní, tak tým som z toho len zmetenejšia a postupujem chaotickejšie. Keď som zobrala do rúk túto knihu, teda nie presne túto, lebo mám ešte prvé vydanie, táto je absolútne vynovená, tak som si uvedomila, aká je to úľava vedieť, že existuje aj nejaká ľahšia cesta, ako cez to všetko prejsť a život si uľahčiť. Knihu preslávila metóda GTD. Dokončiť veci. A medzi tým sa teda s nej stala aj ochranná známka. GTD ale nie je ako keby jednorázový návod na to, ako zvládať time management. Je to v podstate životný štýl, ako si ten svoj život uspôsobiť tak, aby bola rovnováha medzi produktivitou, efektivitou a spokojnosťou. A nenechajte sa zmiasť tým názvom mať všetko hotové, lebo zmyslom toho, ako veľmi sme produktívni a efektívni, je to, aby sme veci zvládali zodpovedajúcim spôsobom, ktorý nejde na úkor nás ani nášho okolia. Táto kniha ma naučila jednu zásadnú vec, ktorú by som predtým nikdy nepripustila. Že môžem byť spokojná aj s tým, čo neurobím. A je to taký ten paradox, lebo žijeme v tak rýchlo meniacom sa svete, že niekedy tomu tempu nestíhame. Ale vedieť, kedy, čo a ako urobiť tak, aby sme s tým boli OK, je to zásadné. A ďalšia z vecí, ktorú som si z knihy osvojila, a teda úprimne chvíľu mi to trvalo, bolo, že sa mám vykašľať na multitasking, lebo on skutočne nefunguje. To, čo funguje a čo vás kniha spoľahlivo naučí, je vykladať veci z hlavy von. Tých spôsobov je nesmierne veľa a v tej knihe sa zoznámite s toľkými, že si určite pre seba vyberiete. A nech ste v akomkoľvek životnom období a riešite čokoľvek, lebo napríklad mňa tá kniha našla na materskej dovolenke, tak určite je geniálna v tom, ako v nej nájdete spôsob byť tam so sebou vyrovnanejší aj pod tým narastajúcim tlakom zvonka, čo všetko musíte stíhať. Nielen moja osobná skúsenosť potvrdzuje, že skutočne stačí táto jediná kniha, aby ste zvládli time management. Možno vám to znie až neuveriteľne, ale všetky tie praktické odporúčania, návody a príbehy z praxe skutočne fungujú. Stačí sa len riadiť tými návodmi a aplikovať tie nové návyky do každodennosti. Chce to nejaký ten proces, ale ako náhle cez to prejdete, tak ste víťazi nad časom, nad sebou. Vrelo odporúčam.